Koncom roka 2018 sa stali 3 smrteľné úrazy pri výkone práva poľovníctva. S veľkou pravdepodobnosťou nastali v dôsledku chybnej manipulácie a zaobchádzania so zbraňou. Udalosti znepokojili aj vedenie Slovenskej poľovníckej komory. Hneď na prvom prezídiu Slovenského poľovníckeho zväzu, ale aj Slovenskej poľovníckej komore po novom roku 2019, sa prezídium zaoberalo veľmi podrobnou analýzou možných príčin, objektívnych súvislostí, ale aj možnými subjektívnymi pochybeniami, ktoré spôsobili v podstate tieto tragédie. Na základe analýz sme pripravili výzvu prezídia Slovenskej poľovníckej komory pre všetky poľovnícke organizácie na Slovensku, ktorá obsahuje veľmi konkrétne opatrenia, ktoré budeme v priebehu roku 2019 v súvislosti so zvýšením bezpečnosti pri používaní strelných zbraní a streliva uplatňovať. Prezídium poľovníckej komory a zväzu prijalo niekoľko opatrení, ktoré by mali zvýšiť bezpečnosť na poľovačkách. Povieme vám o nich viac. Na teraz sa však vyberieme s kamerou na spoločnú poľovačku študentov Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Už počas štúdia sa zásadám bezpečnosti pri používaní strelných zbraní intenzívne venujú. Tá poľovačka je výučbová, kde naši študenti a študentky absolvujú praktické terénne cvičenie z poľovníctva, ako treba praktické terénne cvičenia, praktické kolektívne poľovačky organizovať, ako sa majú správať honci, ako sa majú správať kinológovia so svojimi štvornohými priateľmi, no a ako sa majú hlavne správať strelci, poľovníci. Všetci naši študenti absolvujú cvičné streľby, majú najskôr prednášku, kde teda sa prednáša teória o zbraniach, strelive a zaobchádzaní so zbraňou. V posluchárni máme tzv. Suchý tréning, kde sú zbrane, či guľové, či brokové, kde teda sa im vysvetľuje narábanie so zbraňou, otváranie, zatváranie, nabíjanie, vybíjanie, takisto postoj strelecký. No a potom toto už sa to ešte zdokonaluje pre tých študentov. Je to na strelnici, kde teda tiež prebieha táto cvičná streľba, kde potom už musia aj splniť nejaký limit. Veľmi, veľmi dbáme na to, aby správne narábali so zbraňou. Je to náročné v podstate urobiť túto skúšku z poľovníctva? Ani nie, ale tak jasné, že človek sa musí pripravovať a troška tak cítiť sa do toho. Čo je najťažšie? Tak pre mňa asi tie zbranie. Niečo ste sa učili aj o bezpečnom zaobchádzaní s týmito zbraniami? Kladie sa na to dôraz? Jasné, samozrejme, to bolo hlavne prvý takéto najdôležitejšie, že bezpečnosť so zbraňou, lebo však môže sa stať veľké nešťastie. Čo sa týka manipulácie so zbraňou a pohybu honcov v pohone, dôležitá je tam viditeľnosť. Je to legislatívny predpis, že v pohone musia byť označení honci reflexnými prvkami. Dôležité je zachovávať si v pohone pozíciu, aby sa pohon držal v jednej línii, aby honci nezaostávali pozadu, aby honci nepredbiehali dopredu, pretože pokiaľ sa v pohone strieľa, tak samozrejme toto môže byť veľmi nebezpečné. Takže snažíme sa tých študentov viesť tomu, aby si tieto pravidlá osvojili, aby ich dodržiavali. Je to v podstate modelová poľovačka, kde je priestor na to, ako to tým študentom, dá sa povedať, príkladne ukázať. Prezídium Slovenskej poľovníckej komory a zväzu považuje praktickú zručnosť pri bezpečnom zaobchádzaní so strelnými zbraňami, komplexnú znalosť a dodržiavanie všetkých bezpečnostných predpisov pri výkone oprávnení vyplývajúcich zo zákona o zbraniach a strelive a zákona o poľovníctve za elementárny predpoklad akejkoľvek manipulácie so strelnými zbraňami. Budeme pri novele zákona o strelných zbraniach a strelive presadzovať, aby sa povinné kontrolné streľby, ktoré boli doteraz upravené len internými predpismi Národnej poľovníckej samosprávy, dostali do zákonných povinností. Sprísňujeme samotný skúšobný poriadok.
predovšetkým so zameraním sa nielen na teoretickú, ale najmä na praktickú streleckú prípravu a na strelecký výcvik. Zvyšujeme práva, povinnosti a právomoci streleckých inštruktorov, ktorí zabezpečujú praktický výcvik a praktické skúšky. V neposlednom rade sme vydali praktickú príručku, ktorá v komprimovanej forme zhutňuje všetky bezpečnostné pravidlá, ktoré je absolútne nevyhnutné si pripomínať pred každou polovačkou, nielen spoločnou, aj individuálnou. Celú výzvu prezídia k dodržiavaniu bezpečnostných zásad pri výkone práva poľovníctva nájdete na webovej stránke poľovníckakomora.sk. Na čo by teda poľovnícky hospodár, respektíve vedúci poľovačky, nemal v úvodnom príhovore zabudnúť? Domnievam sa, že najdôležitejšia súčasť toho príhovoru je hlavne dodržiavať tie opatrenia, čo sa týka zbraní a streliva. Aby pušku nabíjali až na streleckom stanovišti, aby ju hneď po ukončení pohonu, ktorý sa začína signálom z lesnice a ukončí sa takisto signálom z lesnice, aby vybili pušku, aby s nabitou puškou počas polovačky nemanipulovali kolom dokola okolo seba, aby strieľali na istý terč, aby strieľali do protisvahu, kde teda nikto nie je, aby na zvier mielili tak, aby teda tá zvier netrpela, aby to bolo humánne usmrtenie. No, ďalšie veci sú tam dôležité, alkohol, dajme tomu, a iné návykové látky. Povinnosťou užívateľa polovného revíru, polovníckeho hospodára, je nahlásiť termín polovačky na príslušný okresný úrad v rámci teritória daného okresu, na odbor pozemkový a lesný. A zase títo pracovníci nahlasujú tento termín na policajný zbor. A chodia policajti a dávajú robiť dýchovú skúšku, čo ja veľmi, veľmi schvaľujem. Ak sa stanú nejaké úrazy, je to podľa vás z nedostatku vedomostí o tejto bezpečnosti, alebo v podstate sú to nejaké osobné zlyhania? Častokrát je to naozaj nehoda, ktorá je nepredvídateľná, že človek spadne, pošmykne sa, môže sa stať hocičo, takže určite si nemyslím, že je to nedostatok teoretických vedomostí, ale skôr sú to veci, ktoré prináša tá samotná prax, ktoré sa nedajú vždy predvídať.